Zasvetenie Fatimskej Panne Márii. Panna Mária Fatimská, Matka milosrdenstva, Kráľovná neba a zeme, Matka sedembolestná, útočisko hriešnikov. Pripájame sa k mariánskemu kňazskému hnutiu a zasvecujeme sa celkom osobitným spôsobom tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Týmto zasvetením rozumieme žiť s tebou a skrze teba všetky svoje záväzky, ktoré sme na seba vzali svojim krstným zasvetením. Preto sa zaväzujeme usilovať sa o svoje vnútorné obrátenie, tak veľmi požadované evanjeliom, aby sme sa zbavili každej náklonnosti k sebe samým, k ľahkým kompromisom so svetom, aby sme boli ako ty vždy ochotní plniť jedine Božiu vôľu. Dobrotivá a milosrdná Matka, zverujeme ti seba samých a svoje kresťanské povolanie podľa tvojho priania, aby si ich v tejto rozhodujúcej hodine, ktorá ťažko dolieha na svet, použila pre svoje spásnostné zámery na záchranu duší. Zavezujeme sa preto žiť svoje kresťanské povolanie podľa tvojho priania. Predovšetkým sa chceme usilovať o obnovu ducha modlitby a pokania, horlivú účasť na slávení Eucharistie, apoštolát, každodennú modlitbu svätého ruženca a prísny spôsob života v zhode s evanjeliom, aby sme tak dávali dobrý príklad v zachovávaní Božieho zákona a v praktickom žití kresťanských čností, predovšetkým čistoty. Tiež ti sľubujeme, že chceme byť spojení so Svätým Otcom, s biskupmi, s ním zjednotenými a so svojimi kňazmi a tak postaviť hrádzu pokračujúcemu odboju proti učiteľskému úradu cirkvi a brániť ho proti útokom, ktoré ohrozujú samotné základy cirkvi. Pod tvojim materským vedením a ochranou chceme byť tiež apoštolmi tejto dnes tak potrebnej jednoty modlitby a lásky s pápežom a vrúcne ťa prosíme preňho o zvláštnu ochranu. Napokon ti sľubujeme šíriť medzi tými, s ktorými sa stretáme, obnovenú úctu a dôveru k tebe. Sme si vedomí, že ateizmus spôsobil u mnohých veriacich stroskotanie vo viere, že znesvetenie vniklo i do svätého Božieho chrámu a neušetrilo ani mnohých našich kňazov, že sa zlo a hriech stále viac šíria vo svete. Preto sa s plnou dôverou odvažujeme pozdvihnúť svoje oči k tebe, Ježišova a naša milosrdná a mocná Matka. A znova ťa dnes prosiť o pomoc pre záchranu všetkých tvojich detí a s veľkou dôverou ju od teba očakávať, ty milostivá, dobrotivá, sladká Panna Mária. Amen.